My sme už pripravení. Pozývame aj vás na veľkú televíznu oslavu, kde sfúkneme sviečky hneď na 2 tortách. Pretože tento rok oslavujeme dvakrát. Televízia Markíza slávi svoje 14. narodeniny a televízia Doma má už 1 rok. Príďte už túto sobotu do Markízy na Deň otvorených dverí. Tešíme sa na vás. My sme už pripravení. Pozývame aj vás na veľkú televíznu oslavu, kde sfúknete sviečky hneď na 2 tortách. Pretože tento rok oslavujeme dvakrát. Televízia Markíza slávi svoje 14. narodeniny a televízia Doma má už 1 rok. Príďte už túto sobotu do Markízy na Deň otvorených dverí. Tešíme sa na vás. My sme už pripravení, pozývame aj vás na veľkú televíznu oslavu, na ktorej sfúkneme sviečky hneď na 2 tortách. Pretože tento rok oslavujeme dvakrát. Televízia Markíza slávi svoje 14. narodeniny a televízia Doma má už 1 rok. Príďte už túto sobotu do Markízy na Deň otvorených dverí. Tešíme sa na vás.